Čaute, máme tu kolegu, je tu Passat. Predstav nám, aký to je Passat? Passat 3.2, 184 kW, 250 koňov. Tuším, to je B6, že? B6. No a máš tu aj nejaké úpravy? Má to nejaké úpravy, že na pops and bounce, má to pekný zvuk. Áno, áno. A ináč si mi hovoril, že si neprešiel STK emisnú, keďže to bol oveľa horší ten zvuk, taký akože hlučnejší. No hej. Bolo to hlučnejšie, lebo neviem, čo tam porobili so výfukom. Mali tam nejaké... No dobre, no a koľko si už investoval konkrétne do toho auta? Konkrétne okolo 1000. OK, a to auto nemá turbo? Nie, to je bez turba. FSI. Takže je to bez turba, chlapci, ale zvuk to má brutálny. No a takto, plánuješ nejaké ďalšie úpravy? Tak, áno, nárazník R36, zadný nárazník, všetko, aj znútra, interiér, exteriér. Si spomínal, že ešte chceš dávať celolak. Áno. No dobre, no tak tešíme sa na finálny výsledok a takto, dáme si ešte nejakú menšiu jazdu? Áno, môžeme. OK, ďakujeme za rozhovor a presúvame sa na jazdu. No a tu máme jazdu. Tu nemáme dobrú trať, takže nemôžeme dávať tomu pecky, ale tak samozrejme. Tak to auto má nejaké tie svoje ťahy. Ide to slušne. Na to, že to je bez turba. Tlačí to. Ide to. A hlavne je to atmosféra, takže fakt ide pekne na ten výkon a na to, že to nemá turbo. A hlavne to auto je pohodlné, sedadlá sú tu fakt brutálne. Extrémne to tlačí. Pocit ako, neviem, 500 koňovom aute. Takto, a vieš nám povedať z 0 na 100 za koľko to urobí? 6 sekúnd. OK. Takže ako vidíte, to auto je slušné na svoj výkon, fakt ide pekne. Pocit ako v športovom aute. Takže brutál, chlapci.